Ahojte, tu je Luigi a v dnešnom videu si ukážeme moju novú vlastnú Robloxu. Ukážeme si princíp tej hry a môžeme ísť na to. Takže hra spočíva v tom, že keď sa napojíte, tak sa spálnete ako takýto slimák a vašou úlohou je zbierať rôzne kamienky, listy a drevá, ktoré sú jedným slovom pomenované nature stuff. A keď teda jeden tento nature stuff zoberiem, tak sa mi to tu pripočíta a ja ho potom môžem tuto zameniť za coin. Takže 2 nature stuffy sú 1 coin, takže tým pádom, keď mám 3 nature stuffy a stupnem na to, tak vlastne všetky tieto nature stuffy sa mi zamenia za ten 1 coin. Tak tým pádom sa mi pripočíta 1 coin, mal som 37 a teraz mám 38 a 1 nature stuff mi zostal, lebo som mal 3 a to nie je deliteľné 2. Ale musíte si potom dávať pozor, lebo tuto máte hunger a keď vám dojde, tak zomriete. A vy ten hunger si doplníte, keď pôjdete k tomuto kríku a kliknete na ňo, tak môžete vidieť, že sa mi tu doplnil. A počasie potom on sa takto tento krík zmenšuje, až vlastne, keby ste ho zjedli. A potom o chvíľu sa zasa objaví. A možno sa pýtate, že čo s týmito coinmi mám teda robiť, keď som ich už nazbieral. Tak vy máte takúto funkciu, že keď stlačíte toto tlačítko shell, tak sa objavíte v takejto ulite a si môžete robiť rôzny interiér, takže keď kliknem na toto tlačítko, tak môžete vidieť, že tu mám rôzne nábytky, ktoré si tu môžem dať. Napríklad ja si tu dám túto červenú posteľ, ktorú si takto môžem hýbať alebo otáčať. A keď dám tento build, tak sa to postaví. Ja to môžem tuto mať a mám to tu trochu skrašované, ale ja, keď to tu zase dám, tak ja keď na tú posteľ kliknem, tak si ju môžem editovať, že môžem s ňou zase hýbať, alebo môžem ju predať. A keď táto posteľ stala 10 coinov, tak ju predám za polovicu, takže za 5. Ak by stala 11, tak vlastne polovica z 11 je 5,5, čo sa moc nedá mať 5,5 coina, tak vlastne sa to zaokrúhli nahor, takže ja by som dostal 6. Alebo si ju potom takto môžem dať do inventára, keď na toto kliknem. A teraz, keď tuto kliknem na inventár, tak môžete vidieť, že sa mi tu tá posteľ dala. A s ňou zase môžem takto hýbať, postaviť ju a zase ju tu mám. No a z tej ulity pôjdete preč, keď tuto pôjdete k takému bielemu vchodu a podržíte tlačítko E, tak môžete vidieť, že som naspäť. A napríklad keby som išiel k tomuto stromu a idem do tejto ulity a zase tu dám, tak som zase pri tom strome, takže vlastne vyleziem z tej ulity tam, kde som bol. No a keby tu bol vedľa mňa nejaký hráč a ja pôjdem takto do tejto ulity, tak ten hráč tam uvidí tú moju ulitu a je to taká dekorácia. A vy sa nemusíte bať, že keď sa odpojíte a zase napojíte, že by ste prišli o tieto nature stuffy, o coiny, o nábytky alebo veci v inventári, dokonca aj hunger, všetko sa ma to saveuje, takže keď ja odídem, keď sa odpojím s jedným nature stuffom, 33 coinmi, takto hungrom, s jedným tým nábytkom, čo mám v mojej ulite a zase sa napojím, tak budem tu mať všetko tak, ako to je. Keby ste si túto hru chceli zahrať, tak link tam budete mať v dole popisku. Keby sa vám páčila a chcete do nej, aby som pridával updaty, tak najprv ju zdieľajte medzi svojich kamarátov, blízkych, aby sa o tom dozvedelo čo najviac ľudí, lebo potrebujem vedieť, že túto hru aspoň pár ľudí hraje, aby sa tie updaty tam oplatili dávať. Takže to všetko zdieľajte, aby o tom dozvedelo čo najviac ľudí. Napríklad tu chcem dať takú funkciu, že by ste si mohli ofarbiť túto ulitu, že lebo nikto si myslím, že nechce mať takto hnedú ulitu. Takže zdieľajte túto hru, toto video, dajte na ňu like a aj odber. A keby si v tejto hre našiel nejakú chybu, alebo by si tu chcel niečo pridať, tak dole v popisku budem mať odkaz na môj Discord, kde je položka Snail Simulator
a tam môžeš písať rôzne chyby, ktoré by si mal opraviť alebo veci, ktoré by si chcel pridať.